Musíme si všetci takú svoju činč, ka je to možno, za obuch tiež všich spokojili. Ten normálny tydzień to nie je ten problém bol, tam je to tak nekak dovaustajilo. Ale tie Češe sú pon wieso boli na siate dny, kde sme mu siatem nám dreli zastarač, tam je wieso jen väčší poskyt drel boč a ten špaker všec na tym ležal, na ničím jo všec klacalo. Až to sme mu docela nesmo dostali, to sú boli vouče črova za čenké kobasky, za vínske alebo za kamienské. A to sú, obaje sú produkty, ktoré sú požadané boli u nás siatem nám. A to sme mu te celé leto vouce rezali, tak to by za ten čas te jara ľahko, to nimale každý, ktorý na vesce budli, ninže jednu voucu, alebo jacore držal. Tak jo krizu dosť bolo, ale rezač jo to jedna vec, předať to miasa a tých ľudživkov, to je to tam vec. A to by šon občežné, co mojemu páčenú moru voucu, alebo jednu voucu, předať, to je, tam ešte môžete šostu, s čím pičen a tak dále. Ale když máš jedno starého borana, alebo tak to je, pon tej také malku ščuč, a veľa ľudí sú také stali, že nejsú celý te vouče miaso meč. Ale te miaso tu bolo, a te dera obdživané odvač, a to si jen pon šon dera, ništo spanč dač, musíme to tu mode skut smo mu šo rozdjevali, samo tam vili, a šo dohromady činili, zobu to jen tom kupcam to tej malku smo voložič, a po tej kus ništo pojadne poskyčič, ale všetko zase bol jen zbytk, kdež mu nesmo losodovali, a pon som sa povedal, da mi nikde ništo činč, jednu kobasu, alebo ništo stvoriť z toho, kdež ľudia tej zapšimnú. A pon sme mu počnili najprv za menom potač, a to beše Karpatová salami, bo tam tie veľa vúcov čanu, to je bolo jedné meno, kdež to sa šivzalo, a tam sme mu jednož vúcu předžívali. A to se čenko svinaco črova stykal, tak zase to jara spešne te zdravia. A my ši za počátku, když sme mu to poskyčili, nesmo prali, što tam šonska. A to je tak dere zabežalo, že sme mu väčšie množstva tých Karpatových salami oderili nadžívač, že mu tých ľudí mohli zastarať. A je to tak, že sa to čenká kobasa bola, to sú one samoši televízie, že šajbky podrým tykali nekajký sneg. Tak, že sme mu končne celé miaso mohli dere předať. To sú také húviča, ale ešte to veľmi vážnejšie bolo, že sme mu te črovo tých voucov si uredili, naselili, a pon skladovali hač do hod. Tak zase ja okolo hod mu všetce najmenšia jednu tonu kobasku užívač. A to bez toho nebu šlo. Když musíme krdli jeli jo jemu veľa bolo od 10 voucov črova kúpenu, što je še z kontingente šišlo. A te tam musíme si moderili sami nazbierať.